Takže čaute všetci Minecraftiaci a Minecraftiačky, vítam vás pri tomto mojom ďalšom videu a dnes začíname novú sériu. Táto séria bude z Minecraftu, môžeme začať. OK, takže sa mi to musí načítať. No, hrozný sít, je to to, ale nevadí. Mi to celku dosť seká. Tu je nejaká diera a tam je železo. Ale ako hlavne zoberieme drevo. Drevo máme, vypracujeme si to drevo a postavíme crafting table. Tu už dám zatiaľ takú základňu, takže urobím si palice. Základné nástroje, ale tie základné nástroje urobím až potom, lebo na čo míňať na drevené nástroje, keď si môžem vyťažiť kameň a potom dobre, takže môžem si už urobiť normálne nástroje. Tak. Dobre, vyťažíme ešte jednu stranu. Počujem zombíkov, tak ešte predtým ako odídem z tejto lokácie, ešte by som si rád zobral toto tu železo. Našli sme na jednom kúsku 18 železa, to je ultra super. OK, takže už sme vonku a teraz som si všimla, že tu je ešte nejaké drevo a zoberieme aj tieto sadiničky. Tam je iglu. Áno, tam je iglu. Takže ideme do iglu. Možno tam bude aj tá podzemná šachta. Vidíme. Áno, super, je tu aj tá podzemná šachta. Takže postal si môžeme zobrať. Potom zoberieme zoberám. Dvere tu nie sú. A tak ideme. Áno, sú tu títo dvere. No, popravde toto som ešte nikdy
Ešte si predtým vypracujem drevo. Tak. OK. No už sa trase, to znamená, že sa už prepracováva, takže uvidím, či sa prepracuje. Ja zoberiem toto. Pekný čierny koberec a ešte aj toto. A čo ty predávaš? Zatiaľ len toto, tak nič. Nemáme 36. A ty? Poď. Nechtiac som si to len na seba, to je weakness. Zatiaľ ešte upečiem to. Zoberiem si toto na potom na luk. No, takže neviem, či sa to pracuje, ale aspoň zatiaľ železo. Tým sa ešte pozrieť, že či nie moc. No to ešte neviem, ale asi o chvíľku bude. Neviem, áno, už zapadlo slnko. To znamená, že idem sa asi už aj vyspať. Neviem, sa ešte trase, ale neviem, či sa prepracuje. Čo spálime? Lebo tu je tento. Tu je on. On sa ešte počíta. Zombíka. Aha, tu je uhlie. Potom tam je lavové jazero. Dobre. No výborné. Nejako to teraz som neviem. A keď sa pozriem vlastne do chatu, tak koľko som ich získal tých všelijakých upgradeov. Super, vyliečili sme ho. Zombie doktor. No super. Čo predávaš? No to isté. Tak nič. Ste obidve taký istý. Neviem, čo teraz urobím. Ale keď nemám si budem musieť... A to neviem. Poď von. Tak. Dobre. Asi si zoberiem aj perčku a aj perčku. No ešte to tu nemám, ale to si potom zoberiem. Tak čo, vy nechcete ísť? Diery tu nemáte.
Ste prepustení. Ste teraz slobodní. Ja idem. Takže teraz by sme si mali naťažiť toto uhlie. Tak, výborne. Máme prvý level. Tam je králik. Urobím... kýbliky. 2. No a to mám presne tak. Presne mi to vystačilo. Uhlie znám sem. Také by nám trebalo pomaly. Ale... Fúha, toto dúfam, že nebude celá táto krajina taká zasnežená. Moc sa mi tu nepáči. A to nevadí. Tam pôjdeme, lebo tam je nejaký les a dobre to tam vyzerá. Ale ešte tu si naťažím uhlie a zoberám lámu. Tak kam teraz pôjdeme? Máme tu ešte uhlie, tak si ešte naťažím uhlie. Aha, tam je ďalšie iglu. Tak, ideme ešte do toho iglu a uvidíme potom, že bude ďalej. No, som v ďalšom iglu. Vidím, že čo to bude, či to bude, áno. Aha. Super. Ja mám na to celkom šťastie. A postel tu už tentokrát nechám. To si zoberám. Toto tu dám zatiaľ vypekať. Tak. A idem tam. Voda. Ja sa roztopujem. Zombie doktor. Vlastne už som zombie doktor, ale možno vylečím ďalšieho pacienta. Áno, je tu ďalší. Je tu sledový... 9, tento to mal asi... Pamätáte, tam tento mal za 10, tento to mal za... Super, jablčka. Tak budeme druhýkrát doktor a zasa vyliečíme. Zasa som No, tak... Ale to zistíme často. Ale čo je to? Iba tu máme blok. Zase tu je pavučina. Ešte toto vyberám. Výborne a... Super. Takže toto by bolo z tejto časti všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, môžete dať like.
účasti. Dúfam, že sa vám video páčilo, no neviem čo vám povedať. Takže čaute.